ktorá strávi viac času pred zápasom, pred zrkadlom? Batuty? Kto je väčší bordelár? Kto strávi viac času na mobile? Ktorá z vás je väčšia bordelárka? Ktorá z vás strávi viac času na mobile? Ktorá z vás strávi pred zápasom viac času pred zrkadlom? Ktorá z vás strávi viac času na mobile? Kto je väčší bordelár? Ktorá z vás viacej nadáva? Ktorá z vás strávi viac času na mobile? Ktorá ľúbi viac spať? Ktorá viac chrápe? Kto by minul posledné peniaze na niečo hlúpe? Kto vypije najviac piva? Ktorá z vás je najväčšia kávopička? Ktorá viac nadáva?